Svätá Terézia od dieťaťa Ježiša hovorí: Existuje umelec, ktorý by nemal rád, keď chvália jeho diela. Ježiš, umelec duší, je šťastný, keď sa nezastavujeme na vonkajšej stránke jeho diel, ale vchádzame do najhlbšej svätyne, ktorú si on zvolil za príbytok, a tam obdivujeme jej krásu. Usiluj sa, aby si nechválil sám seba. Chvália sa tí, ktorí si myslia, že ich nechvália dostatočne, hovorí príslovie. Nečakaj tiež na pochvaly. Keď na ne čakáš, strácaš zásluhu dobrých skutkov. Okrem toho musíš odpútavať srdce od záľuby v pochvalách. Ak je človek ochotný a otvorený na iných, nie je možné, aby nepočul pochvaly či poďakovania za vykonané dobro. Nejde o to, aby pred nimi utekal. Ide o to, aby si k nim nepripútaval svoje srdce. Vypočuj si pochvalu v hlbokej pokore a spoj ju hneď s Bohom, lebo milosť vykonať dobro ti dal on. A každá pochvala za dobro vo svete patrí jemu. Utekaj teda pred chválou v srdci ohľadne vykonaného dobra. Lebo si pamätáš napomenutie svätého Pavla. Čo máš, čo by si nebol dostal? A keď si dostal, čo sa chváliš, ako by si nebol dostal? Tento postoj chráni pred povýšenosťou a zabezpečuje osobitnú Božiu lásku voči nám.